Ako sa voláš? Ako sa voláš? Nevieš, ako sa voláš? Timejka? Timejka. Aká? Priezvisko máš aké? Liptáková? Liptáková. A babi sa ako volá? Žigová? Žigová. Áno. A koľko máš ročkov? Koľko? To je koľko? 4? A budeš od septembra chodíš... A budeš chodiť do škôlky od septembra? Áno. A tešíš sa do škôlky? Áno. A počúvaš babi? Áno. Aj starkého? Áno. Aj Sofinku? Áno. Aj mamu? Áno. A koho ľúbiš najviac na svete? Aj teba ľúba. Aj Sofinku, aj babi. Aj Katieho. A ako aj Natálku ľúbim. Áno. A ako mi pošloš pusu? Takú veľkú? A ako veľmi ma ľúbiš? Naozaj ako Natálka. Najviacej? Najviacej na svete ma ľúbiš? Áno, ako Natálka. Ako Natálka. A ešte mi pošloš pusu? Daj pusu. Pusu. Povedz ahoj. Ahoj.